médiách informácia o podozrení z pedofílie u členov Františkánskeho rádu a o policajnom vyšetrovaní. Konzervatívni demokrati Slovenska budú veľmi pozorne sledovať vyšetrovanie o podozrení z pedofílie u členov Františkánskeho rádu. Nehovoríme to preto, že by snad došlo k nejakým pochybeniam, nie. Hovoríme to preto, lebo tento prípad zo svojej samotnej povahy nabáda k možným politickým zneužitiam. A vyšetrovania niektorých iných prípadov z minulosti viedlo vlastne k politizácii. Spomínam povedzme takých prípadov Ludvíka Malinova. Nedávame paralelu, alebo nehovoríme o podobnosti týchto prípadov, len hovoríme, že prípad Františkánov je takej povahy, že môže nabádať politickým zneužitiu. A preto treba pozorne vyšetrovanie sledovať. My si želáme to, aby vyšla najavo pravda, bude taká alebo onaká. Čiže skúšte vás k tejto pravde, áno? Viac než, koho by to podľa vás mohlo teoreticky vysvetľovať táto pravda? Komu by to mohlo poslúžiť, že takáto pravda vôbec niekto ju objavil a že sa vyšetruje? Že ako kresťanské strany by to mohlo poslúžiť, alebo kam ste mierili s tým, že to bude vyšetrovať? Hovorím to, ak sa podozrenia ukážu ako oprávnené, poškodí to povesť katolíckej cirkvi alebo cirkvi. Naopak, ak sa ukáže, že tieto podozrenia sú neopodstatnené, tak to znamená, že je tu tendencia katolícku cirkev napadať. To je všetko.